Musíš. Čiže ja sa bude asi šmýkať trošku. Wow. Dobre, to ono to neskončilo. Očividne. Wow. OK. Musím trošku aj na cestu pozerať, lebo momentálne kúkam okolo. Kokos, dobre. Skoro som spravil chybu a skočil prednú brzdu. Tá cesta síce už nemá tú kvalitu, ale je to, tie výhľady sú bobiči. Aspoň si to nie je to rýchlo a pokocháš to. Pozeraj, samý vodopádík. Pekné, veľmi pekné. Piky. Sorry. OK. Toto som nečakal. OK.
škoda, no to je také rozbité. Ale nemôžeš to mať všetko. Aj keď sme už nešli žiadnu peknú cestu, tak máme to veľmi veľa za sebou. Veľmi veľa pekného. Včera tá prehrada to bolo zloženičko, to bolo super. To sa mi strašne páčilo. A zajtra Alpína. Či. A medveď. To riči. To riči. Fú. Akože ja som vedel, že to tu je, ale... Kurva. Ale nie, že popri ceste pôjdeme co takto. Fú. Akože ja som statier z Liptova. My sme na medvede zvyknutí viac menej, len ja sa extrémne bojím. A akože toto som nečakal. Že len tak pri ceste zrazu. Nie. Akože kúkam všade. Ty kokos. Ja dúfam, že to nahráva. Nahráva, dobre. Wow. Wie weit? Nein. Ah. Chápeš? Wie weit? Iba je. Ja by som to nerobil, nehnevať sa na mňa, ale ja by som to pri ceste nerobil, ty kokos, keď tu tie medvede len tak chodia. To som nečakal. Tak to som vôbec nečakal teda. To prdele. Wow. OK. Toto je tá priehrada, po ktorou sa zobudili chalani z Top Gearu. Ak ste videli tú časť. To riti. To je nejaký havo. Dneska sme aj nepremoky stihli nahliesť. Ty si blázon, ty Čo si blázon? Čo si blázon? Toto nie je normálne. Ale ešte toto furt dávajte si pozor, nie na medvede, na tých retardov,
čo zastavil na aute, zakrúte to a fotí si ho. A Drakulov hrad. To je vraj už zrucenina, ale originál hrad, kde žil Vlad III. Ale nevidím ho. Tam je. Tam je vzadu. To bude aj druhý hrad, ale to není. To je len marketingové miesto. Ale toto je reálne, kde vlastne pôsobil tam hore. Tam hore, vidíš ho? Dobre, ale už mi ide cez rukavice. Dobre. A tam bude pekne zase. Pohodička. No, v tých nepromokách to je lepšie, no. To cítiš, ale nefúka ten vietor tak, takže nie je taká zima. Takže pokiaľ pôjdete niekedy do Rumunska, určite berte nepremokky. Určite. No nám podľa počasia sme mali mať celý týždeň krásne. Ale vidíš, ako to dopadlo, no. To počasie bolo tiež nevyspytateľné, ale je to naše v kopcoch. Sa vlastne počíta, že sa to zmení. Aha. Máme takto. Kukus. Pozeraj, luxus. Luxus. Ešte ukážem izbu. To hotel Miraj v Ramnici Valčia. Pekné celkom. 52 € za osobu. Za izbu. Plus 8 € doplatok na raňajky. Týto výhľad máte. A tu na takýto bez je. Štekla celú noc, tak som musel zavrieť okno. Parkovanie dole v garážach. Dobrá reštaurácia, dole taká indická, takže pohoda. Vyrážame z Ramnicu Valčia smerom do Novači. Tam doplníme plné. Ja som chcel tankovať ešte 5 litrov, lebo som nedošiel, je to nejakých 80 km. A z Novači ideme smer Sebeš, cez takú jednu cestu, ktorá sa volá že Transalpína. Vidíme sa tam. Takže máme natankované a vyrážame na Transalpínu. Sa nám počasí kazí na vrchu vyzerá, to tak. A možno nám to vydrží. Dobre. Toto som dúfal, že to zažijeme a to je mega. Ojde. Hej.
Toto je rade dobre, no. Toto bolo mega dobre. OK, už vidím, kde ideme. A v tom teda ideme. Vlastne áno. To neviem, čo som to spravil, ale daj to skoro.
Prasatá. Normálne, prasatá. Ja som zabudol zapnúť kameru na chvíľku. Však kde inde, ako na to na zapnenie zapnú. Ja som si to užil. Kravičky! Kravičky, kravičky! Akože už sme tu stretli skoro všetko. Kone, kravy, somáre, kozy, medvede, psov. Po cestách, len tak. Ty kokos, to sú riadne lámačky. Opa. To ma celkom dosť vynieslo, nevadí. A už som to dneska raz poslal do štrku. Neviem síce prečo, ale mne extrémne mi ťahalo v motorku do strany. Kozičky. Či to boli ovce, kozy, ja neviem čo. Snažím sa kúkať na cestu. Ale nejaká zve. Tí predtým mali rohy. Ale je to z jednej z ktorej strany pôjdeš Alpinu. Som si tak dobre všimol. Lebo to je takto z oboch strán. V podstate to isté máš z jednej z druhej strany. No príroda to je nádherná. Na ninči tu na akože... OK. Ale vyzerá, že nemá on nič za sebou. Hej,
Páči, že sme dali vie pre boky. Mi je teraz teplo jak svý. Dneska sa mi extrémne zle ide, neviem prečo, ale strašne zle sa mi ide. Cesta bola krásna, ale 3 chyby. 3 pomerne veľké chyby. Čo je skútom. Akože vždy jazdím tak, že viem, že tam ešte furt mám rezervu, že keď tú chybu urobím, takže vždy ju viem nejak napraviť. Ale trošku som vyšiel, to som si skúsil trošku adventura. To som tak chcel. Začínam celkom dosť asi. Bez zle som sa vyspal, fest som sa zle vyspal. Bolo to trojvetičkový, ale naputoval ako neviem celý veľa. Najedol som sa dobre. Postel bolo dobré, všetko bolo akože bolo niečo strašné, ale nevyspal som sa dobre. Čo to viem, že to je veľmi dobrý spoluvák, tento je normálny. Neviem, či to bola aj tú masáž od včerajšou. Čiže to nie dosť nejako. Či tie svaly nepracujú nejako zle. Ale zhodil by som neprovokoval, mi je teplo riadne. Poďme ísť pre istotu, lebo tam vyzeralo, že tam ide riadna búrka, ale myhli sme sa jej asi, očividne, našťastie. A teraz mi je ale, že je extrémne teplo. To neprefúkne ti to ani hovno. 31 do... Ruka šmykla z plynu. 31 stupňov je a sme naobliekaní ako... Wow, tam niekto ide na olej. Potrebujem sa vyzliesť. Není dobré. V tom meste to je na skapanie, ty kokos. Ale musím povedať, že mám fakt dosť, ty kokos. Teplo mi je, ale že extrémne. 31 stupňov. Krk ma bolí, celkom že dosť. Chrbát cítim, ale že nie je to nič strašné. A ten krk ma bolí riadne. Včera som šiel kvôli tomu na masáž, ale očividne to trošku nepomohlo. Úplne tak, ako som si predstavoval. Vidím to na flektor večer. Poď tu. Poď tu, poď tu, poď tu. Možná škola? 113 mám. To nebo 60. Rušky, Ale teplo mi je ja. komodí hru. Ja keď som kúkol tu na budíky po 32 stupňov, to či ja nikdy nepremokol.